Nielen bicykle, ale aj katalizátory z aut sú tak povediať vďačným objektom zlodejov, na ktorý si často robia záľusk. V šali jedného prichytili priamo v akcii. Prezliekol si monterky, ľahol si pod auto a tváril sa, že ho opravuje. V skutočnosti však išlo o zlodeja, ktorý chcel z automobilu na sídlisku v šali väčší ukradnúť katalizátor. Bolo to na sídlisku holého, ale keďže sa tu ľudia už na tých sídliskách poznajú a nie je to už nejaké anonymné parkovisko pri supermarkete, tak vďaka občanovi, ktorý si toto všimol, zavolal políciu. Mestská aj štátna polícia evidujú viacero krádeží katalizátorov z osobných motorových vozidiel. Tento konkrétny prípad nám bol nahlásený obyvateľom mesta, ktorý z okra svojho bytu videl podozrivého občana, ktorý ležal pod motorovým vozidlom a bolo počuť zvuk, zvuk karbobrúsky. Na prvý krát hliadka tohto, tohto, občana na mieste nezastihla, avšak v priebehu, myslím, hodiny sa tam opakovane objavil tento, tento obyvateľ a opätovne znova na oznámenie toho istého obyvateľa hliadka už teda na mieste zaistila tohto páchateľa. Podľa polície nešlo o obyvateľa meskej časti Veča ani blízkych obcí. Samozrejme na mieste bol zadržaný, bol legitimizovaný, bola privolaná na miesto hliadka štátnej polície, ktorá si už riešenie prípadu prevzala. Osoba, ktorej sa toto stalo, mi takisto dal možnosť povedať, ďakujem občanom, že si toto všimli, že ohlásili políciu, takisto ohlásili aj jeho a že sa vlastne podarilo zachrániť pred krádežou, lebo sú to drahé časti, kvôli tomuto aj kradnú. Ku krádeži v tomto prípade nedošlo, no napriek poškodenia musí auto putovať do servisu. Katalizátory výfukových plynov sú pre zlodejov lákadlom, pretože obsahujú drahé kovy, najmä platinu, ale aj paládium a ródium. Kradnú sa väčšinou katalizátory tie, čo sú na výfukovom potrubí pod autom. Tri auta som mal aj ja už také. Aká škoda vznikne majiteľovi? Tak tam sa, keď sa originál montujú, tak medzi 150 až 300 eur. Jeden katalizátor. Michála Matušková Televízia Krea.